Vítam ťa pri prvom dieli našich futbalových správ, v ktorých sa dozvie všetko podstatné z celého futbalového týždňa. Aktuality, zaujímavosti, prestupy, ale aj prestupové špekulácie a možno sa aj pousmiejete. Volám sa Samuel Vilkovský a vítam ťa u nového videa na Fotbal tradične TV. Asi najväčšou správou tohto týždňa bolo rozhodnutie Antoana Griezmana po 5 rokoch opustiť Atletico Madrid a vydať sa na novú cestu. Za atlétov odohral Griezmann 257 zápasov, strelil 133 gólov, zaznamenal 50 asistencií a taktiež zviel na hlavu 3 trofeje. Média začali okamžite špekulovať, kde by francúzsky hráč mohol prestúpiť, no a podľa britskej televízie Sky Sport ostáva najvážnejším adeptom na zisk úradujúceho majstra sveta Barcelona, ktorá za neho podľa Sky ponúkla 108 miliónov libier. Či sa tento prestup uskutoční, ostáva otázne, ale zarobené na poriadnu prestupovú bombu už máme. Pri bombách ale ostaneme. Tentokrát nevybuchne, pretože ju Milan Škriňar bezpečne zneškodnil, keď sa s Interom Milano dohodol na predlžení svojho aktuálneho kontraktu. Slovenský reprezentant by mal zotrvať na štadióne Giuseppa Meacu až do roku 2023, takže sa fanúšikovia Interu môžu tešiť na stoperské duo Godin Škriňar. Na čo sa však futbaloví priaznivci nemôžu tešiť je finále Európskej ligy. Páni z UEFA špekulujú, špekulujú až to prešpekulovali tak, že okrem toho, že obom finálovým klubom dali malý počet stupeniek, z ktorých sa nepredala ani tretina, sa vo finálovom zápase nepredstaví arménsky ofenzívny univerzál Henryk Chitarian kvôli obavám o svoju bezpečnosť. Ďakujeme a tešíme sa na finále 2022, ktoré bude kľudne aj v Bombovej krajine, hlavne že sa platí. Juventus v priebehu týždňa oznámil, že v klube už nebude ďalej pokračovať Massimiliano Allegri, ktorý bol počas svojho pôsobenia u talianskej starej dámy veľmi potentný a strieľal presnými. 5 ligových titulov za 5 rokov viac sa už nedalo. U tých európskych dám však už nepochodil, dve finálové vyvrcholenia sa neujali a tak čaká na tohto pána ďalšia výzva. Veríme, že to bude opäť u dámy, aj keď veľa dostupných veru nie je. A ešte aj u tej náladovej divy skvelé boduje Adi Huter, ktorý sa však v novej sezóne s veľkou pravdepodobnosťou bude musieť zaobísť bez svojho útočníka číslo 1, Luku Joviča. Toho začali aj tie najdôveryhodnejšie anglické médiá na čele zo Sky spájať s príchodom do Realu Madrid za slušnú čiasku 52,5 milióna eur. Za toto sa veru bude nakupovať. Že by sa mal začať Karim Benzema báť o svoje miesto? Možno aj áno. Trošku premostím a vrátim sa k Juventusu a veľkému kamarátovi Benzemu, Didierovi Deschampovi, ktorého začali behom týždňa spájať práve s Juventusom. Špekulácie o tom, že by mal v pláne zahnúť Francúzsku pre starú dámu, okamžite poprel slovami. Je príjemné počuť, že sa o vás zaujímajú. Moja budúcnosť však patrí Francúzsku. Kto si však určite hľadá nový vzťah je Jose Mourinho. A kto vie, možno budeme takéto gesto vidieť v Turíne opäť. Akým ho hľadá, jeho veľký rival, minimálne v očiach médií, slávi s Manchesterom City zisk domáceho treble. Pep Guardiola ovládol domácu scénu, keď v prvom sete uštedril Watfordu Kanára, ktorý to v druhom sete radšej zdal a so stýčenou hlavou odkráčal z kurtu. City sa tak stali prvým týmom v histórii Anglicka, ktorému sa taký úspech podaril, a nemyslím tým rozdávanie kanárov, veď ten už v tejto sezóne dostala aj Chelsea. Smutné správy pre tých zopár fanúšikov Manchester City prišli takmer okamžite po zisku FA Cupu. Ich legenda Vincent Kompany sa rozhodol nepokračovať v klube a s najlepším klubom v Manchestri nepodpísal nový kontrakt. Ani sa nestihlo špekulovať a takmer okamžite bol s Anderlechtom oznámený ako ich nový hráč a zároveň aj ako ich nový manažér. Čiže áno, Kompany bude manažovať sám seba bude si dávať taktické pokyny, kritizovať sa, k tomu všetkému si udeli kapitánsku pásku a keď niečo pokazí, nikto mu nemôže povedať ani slovo. 33-ročný stoper, ktorý sa blíži ku koncu svojej kariéry, to vymyslel veľmi šikovne. Uvidíme, ako sa mu bude v novej úlohe dariť, ako hráč toho dosiahol v Manchester City veľa. V 360 zápasoch strelil 20 gólov, tým posledným ostane táto raketa do siete Lestru. Modrú skupinu fanúšikov potešil ziskom 4 titulov Premier League a 2 FA Cupmi. Takto sa lúči legenda, ktorá získala v Premier League rovnaký počet titulov ako Anderson. Skutočná legenda, ktorá vie, ako sa má lúčiť. Na vrchole. Toto však nevie, nie je tentokrát ani legenda Ashley Young, ktorý by mal napriek katastrofálnym výkonom prevážne z druhej polovice sezóny viesť klub z Old Trafford v budúcej sezóne ako kapitán. Verím, že touto informáciou poteším všetkých fanúšikov. Pri smutných lúčeniach ešte ostaneme. S Bayernom Nichov sa lúči brazilský bek Rafinha, ktorý za Bavorov odohral 266 zápasov, vyhral 7 ligových titulov a taktiež vyhral aj Ligu majstrov. Samozrejme, s Randy Bokom. Ešte pred koncom sezóny oznámili svoj koniec v klube obaja krydelníci, známi pod prezývkou Robery. Či už Robben alebo Ribery sa stali už symbolmi Bayernu Mníchov. So svojím pôsobením v Mníchove sa rozlúčili už klasicky ziskom titulu a k tomu pridali ako striedajúci hráči aj po jednom góle. Ich ďalšia budúcnosť ostáva nevyriešená, v prípade Robena sa hovorí o konci kariéry, prípadne o návrati do Holandska. S lúčením pokračujeme. Z Bordo odchádza český reprezentant Jaroslav Plašil, lúčenie by to však nemuselo byť definitívne. V Bordo si Plašila na rozdiel od českých fanúšikov vysoko vážia a cenia a boli by radi, ak by Jarda v klube zotrval ako tréner. Ďakujeme za krásnu kariéru a reprezentáciu Česka vo svetovom futbale. Vo Francúzsku ešte ostaneme. Vyhlasovali sa tam totiž najlepší hráči sezóny. Farmárom roka bol vyhlásený Kylian Mbappé, ktorý v PSG prežil sezónu snou. Z toho jedného desivého európskeho by sa však naradšej zobudil. 20-ročný francúzsky krídelník bol najúspešnejším gazdom celej Ligue 1. Z poľa vytiahol 32 gólov a 9 asistencií, a to všetko v rekordnom čase 2236 minút. Na jeden gól potreboval teda 70 minút. Nie až tak zlé. Konkurencia však nebola v tejto neúrodnej sezóne Ligue 1 nijak veľká. Novinky hlási aj Real Madrid a nie. Gerrit Bale nie je zranený. Bielý Bálec sa rozhodol ponúknuť novú zmluvu nemeckému záložníkovi Tonymu Crossovi, s ktorým sa klub dohodol na zotrvaní do roku 2023. Nemecký stredopoliar odohral v tejto sezóne 28 ligových zápasov, v ktorých zaznamenal dve asistencie. Zmluva bola ponúknutá aj Žirudovi, ktorý zotrvá na lavičke Chelsea minimálne ďalšiu sezónu stále platí, že Chelsea nemôže v budúcich dvoch prestupových obdobiach nakupovať a tak sa zdá byť tento krok jasným riešením. Talianské médiá prišli predšterom so zaujímavou správou, podľa ktorej by sa mal stať novým športovým riaditeľom AS klubová legenda Francesco Totti. Zatiaľ však ide len o špekuláciu, na oficiálne potvrdenie klubu stále čakáme. S postom športového riaditeľa tentokrát Chelsea začali spájať aj legendu Petra Čecha. Nešťastné finále v Baku bude pre tohto borca posledným zápasom kariéry, a tak si Peťa bude hľadať určite niečo nové. Post športového riaditeľa by mohol byť veľmi zaujímavým. Informáciu prinieslo britské Sky. Stredajší gen patril nášmu streamu z manažera, kde som opäť raz dominoval a rozbil som výsledkami o jeden gol totálne všetkých. Vyšší výsledok som zaznamenal iba v zápase s papierovo slabším Liverpoolom, ktorý vedol Lukas. V tomto zápase som bez absolútne žiadnych problémov zvýťazil 4-0. Čo som ale chcel pozadí tejto vynimočnej udalosti sa odohralo taktiež finále molkapu medzi Sláviou Praha a Baníkom Ostrava. V tomto zápase po veľmi spornej penálke rozhodol o triumfe zošívaných Tomáš Souček. Na výsledných 2-0 zvyšoval Masopust. Zápas priniesol silné emócie, ktoré nezvládol Milan Baroš a ako hráč na lavičke nahradníko dostal práve po spornej penálke červenú kartu. Slávia tak ukončila sezonu s novziskom double a skvelou reprezentáciou českého futbalu v Európe, kde nechybalo veľa, a s Európskou ligou sa mohla rozlúčiť aj Chelsea. My však slaví tlieskame za zisk double, ktoré je pre tento klub prvým za posledných 77 rokov a rovnako tak za spomínané skvelé výkony v Európe. Absolútne sa však stotožňujem s asistentom manažera Slávie. Mohli sme vyhrať ešte Európsku ligu. Ešte raz ale obrovský potlesk. Pri Česku ešte ostaneme. 31-ročný kapitán švajčiarskej Bazilei Suchy sa rozhodol s týmto klubom nepredložiť zmluvu a vo svojej kariére bude pokračovať v inom klube. Ak neveríte v karmu, tak začnite. Potom ako si Diego Costa odpíkal 8 zápasový distanc za trápne urážky na rozhodcovú matku, sa vrátil na ihrisko v zápase s Jeruzalemom, no a z odchádzal na nosidlách. Teda neodchádzal. Bol odnesený. <laughs> Futbal nám v tomto týždni priniesol aj veľa prestupov. Najlepšie určite lovila Borussia Dortmund, ktorá priviedla do svojho týmu až trojicu hráčov z nemeckej Bundesligy. A nie, Borussia neoslabuje nemeckú najvyššiu súťaž. Na Westfalskom štadióne si v budúcej sezóne zahra ľavý obránca Nico Schulz, ktorý prichádza do Dortmundu za 25 miliónov eur. Zbrojí sa aj ofenzíva. V priebehu dvoch dní bol ohlásený príchod Torgena Azarda a taktiež Juliana Branta. Oba tieto prestupy vyšli spolu na 50 miliónov eur. Udiali sa aj ďalšie prestupy, ktoré ale určite neputajú toľko pozornosti a nepredávajú noviny. Do lokomotívu Moskva natrvalo prestúpil Grzegorz Krychowiak, po sílu hlási aj Bormus, ktorý za takmer 15 miliónov priviedol do týmu nového ľavého beka Lloyda Kellyho z Bristol City. Svoju púť v atletiku ukončil aj Luciano Vieto, ktorý sa s cenovkou 7,5 milióna eur stiahuje do Sportingu Lisabon. Futbalový svet bol zaplavený aj veľkú dávkou prestupových špekulácií, niektoré som vám usunul do aktuálit, niektoré som si nechal na záver. Okrem veľkého množstva bullshitov, ktoré spájali Decheu s Parížom a Kutýňa s Manchesterom United, tu máme aj niečo serióznejšie, z asi najlepšieho zdroja Sky Sportu. Upozorňujem, že stále sa nejedná o oficiálne správy, no podľa tohto zdroja sa má novým manažerom Interu stať Antonio Conte, ktorý by mal na lavičke nahradiť Spallettiho. Čoraz intenzívnejšie sa spája meno Daniela Jamesa s Manchesterom United. Veľský krydelník, ktorý hráva za Svonci, by mal výsť červených diablov na 15 miliónov Libier. Tento turbokrydelník zaznamenal v tomto ročníku 5 gólov a 10 asistencií. Manchester United je Sky Sportom spájany aj s príchodom Shona Longstaffa, stredného záložníka z Newcastle. Okrem príchodov na Old Trafford sa špekuluje aj o odchode Alexisa do Juventusu alebo Interu Milano. Myslím si, že by sa tomu žiaden fanúšik Červených Diablov absolútne nebránil. O krydelníka Harryho Wilsona, ktorý hostoval v tejto sezóne z Liverpoolu v Derby County, prejavil údajne záujem Brighton, Newcastle, ale aj Southampton. Na prekvapenie derby nie, to však asi nastane v prípade postupu do Premier League. A máme tu ešte niečo aj pre fanúšikov Barcelony. Delicht sa stále viac a viac spája práve s Blaugranas a možno ešte aj dlho bude. Snaj táto saga skončí čo najskôr. Z dnešného videa asi všetko, verím, že sa vám páčilo a chcete, aby som pokračoval, tak to poriadne hypnite lajkami. Nazdar!